Igor, začne spievať. Ty spievaj. No, čo ste has... No, aj ty. Čo ste robili, nie? Má 5 minútové spoždenie, dočkaj. No, ešte raz. No, ešte raz. No. Tu musíš začať ty. Jak lepšie, ja nevím dobre ty. Nie, Rado, ty. No. Aha, no však ty. No, čo? Spievaj, ty. Nedotkni sa toho vy. Nie, však nech si dá. Spieva. Nehaj ho, však nech sa naštartuje. Začne spievať, trochu potom bude vypiť, ale ty začneš tak... Potom zaspí to, no. Nie, nech sa naštartuje. Jeho Krista tam. No, už liter naštartoval. Už liter má v sebe. Ty si vypil už fľaša aj pol. Na liter by mal odísť 100 km. Počuť, Igor, ty si už vypil jednu fľašu aj pol. Ale nie, sám. Ale sám, veď som videl. Pesniček by si mal. Veď ty si sám nalieval, jak oni, a sám si vypil litra pol. Takýto konský nabíja. Však som videl, ty. Taký, čo kone navíja. Igor, bol si už vnitro? Bol som. Kde tam je prokuratúra do pánu? Kde je tam prokuratúra? Súd. Bol som. Ale kde to je presne? A treba tebe vyžadovať. Musím tam ísť do Riky. Však neboli si tam? Ten jeho videl. Opýtať, kde to je. Leopoldove si už bol na prokuratúre. Vysol okolo veci, vysol. A čo tam bolo? Nekývali ti kamaráti? Nikto tam nebol? Nekývali tí kamaráti? Nechývali. Ja sa pýtam, či nekývali. No tak jakú spustíme? Pesničku. Nie, Nebude sa ženiť. nebudem sa ženiť ešte, bo ma žiadna dievka nechce ťuhája. A ty akú vieš? Martin, akú dámu spustíme? Povedz predsedovi, že nazdar šéfe. Takývaj mu. Vieš zaspievať hymnu Slovensku, aj to nevieš. Jaká hymna? Slovensko! A tam je Maďarska. Slovensku. A poviem, no ne, naď Budapešť. Poďme, ideme. Maďarskú hymnu. Ja som ešte nepočul možno.